Zdravím vás, ktorí ste na mojom videu na mojom kanáli Krypton Investor, so veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to nebude o krypto správach, ale budú to práve správy, ktoré prichádzajú na tradičný market, keďže práve tieto správy budú ovplyvňovať SAP 500 Market a SAP 500 Market eh, ovplyvňuje cenu Bitcoinu. Posledný týždeň, alebo teda minulý týždeň, sme tu mali backstrap bullish, všetci začali byť brutálne pozitívni, zase samé dna a takéto veci okolo toho. Čiže ja vám ukážem práve tú inú stránku, čo sa rozpráva alebo ktoré spoločnosti a viaceré inštitúcie proste prichádzajú s viacerými reportami ktoré príliš veľmi nepovzbudzujú ten bully sentiment, ktorý sme tu mali minulý týždeň a vidno to už, alebo teda začína to byť vidno aj na SAP 500 markete a ako si môžete všimnúť, tak my sme dostali celkovo dobré správy ohľadom cpi -ka z predchádzajúceho mesiaca a takisto aj Jerome Powell na tom svojom speechi, ktorý mal um, tak povedal že celkovo FED sa pozrie na to, že by mohol niekedy v budúcnosti znížiť to navýšovanie úrokových sadzieb. Nevieme s určitosťou povedať, že aké bude navýšovanie úrokových sadzieb práve teraz pre december. Viacerí sa zhodli na tom, že by to malo byť zhruba nejakých tých 50 bazických bodov. Uvidíme, aké dáta prídu práve 13. a takisto aj tento 4. Tento a 5. prídu nejaké dáta, ktoré budú ovplyvňovať infláciu alebo teda CPI a následne CPI -ka. a podľa toho sa zriadí Fed. Čiže my sa to všetko dozvieme až na ďalší týždeň, že aké by malo byť navýšovanie na december. Zatiaľ teda prevažná väčšina ľudí a analytikov si myslí, že by to malo byť práve tých 50 bazických bodov. A ako si môžete všimnúť, tak zatiaľ sme teda plne vo vyklasávaní, čo sa fedu týka alebo teda čo sa týka SAP 500 Marketu e, s tým, že e, zatiaľ teda sme na separtových hodnotách, separtová hodnota pre SAP 500 je na hodnote 3900 dolárov, e, 3900 bodov, zatiaľ teda toto video natačané v útorok večer, e, v stredu je poustnuté, čiže e, určite si čeknite SAP 500 Market, či sme náhodou nevyšli z trendu. Ja som robil aj updateové video na Bitcoin, SAP 500 Market a dolárový index, čiže na to sa celkom môžete ísť pozrieť. Veľa ľudí bolo extrémne pozitívnych. Zase samé dno tu padalo, keď prakticky SAP 500 market proste útočil na tieto dané hodnoty rezistencie. Už všetci išli to the moon, nakupovali sa akcie, lebo to bolo úplne najlepšie. Ale máme tu jednoznačne a drastické zatiaľ teda odmietanie. Potrebujeme ešte potvrdzujúcu sviečku, ale zatiaľ to odmietanie tu je. Prečo prišlo takéto odmietanie? Je to hlavne kvôli správam. Čo sa týka správ, tak hlavne viacero populárnych známych ľudí a takisto aj inštitúcií rozpráva o tom, že proste inflácia ešte vôbec nie je pod kontrolou a práve narúša celkový ten sektor a dostane nás do recesie na budúci rok. Konkrétne toto rozpráva JP Morgan CEO Jamie Diamond, veľmi populárna osoba, nie až tak v kryptomarkete, ale celkovo je to predsa len jeden líder, ktorý už prežil nejaký ten bear market a nejakú tú recesiu, hlavne teda v roku 2008 oni z toho vyšli ako JP Morgan Chase vyšli z toho veľmi ako výťazí, čo, sa čo sa recesie týka a rozpráva o tom, že práve tá inflácia, inflačné čísla, inflačné hodnoty, ktoré sú v Amerike, proste totálne narúšajú tento celý systém, aký tu majú práve v Amerike. Následne rozpráva je o tom, že strašne veľa zákazníkov alebo teda klientov a ľudí má ešte obrovské množstva peňazí v úsporách, 1,5 bilióna dolárov po tých COVID, po tých C probléme stimulo, stimulačných programoch a že stále ešte tu je veľké utrácanie. Čiže čo sa týka utrácania, alebo teda spending je vyšší o 10% v tomto danom roku, než bolo v roku 2021. Čiže to spôsobuje obrovský problém. Aj FED si to aj všimol, že proste to utrácanie je na, veľkých, na veľmi vysokých hodnotách. Plus je tu ešte stále veľ, alebo dostali pozitívne správy aj ohľadom zamestnanosti a takisto aj výplat, alebo teda wages. To nepodporilo myšlienku, že by Fed mal nejako spomaľovať z navyšovaní úrokových sadzieb. A následne tu na aj práve Jamie Diamond rozpráva o tom, že práve toto všetko dotiahne ľudí k tomu, aby im došli tieto dané peniaze, tieto dané zásoby a či už firmám alebo, alebo zákazníkom proste dojdu tieto dané peniaze a on to očakáva niekedy v polovičke roku 2023. To by nebolo až také, že kvôli tejto danej správe alebo kvôli vyjadreniu Jamie Dimona by určite market nespomalil SAP 500 market nespomalil tak ako spomalil, ale hlavne prichádzajú aj práve tieto dané správy, kedy Bank of America oznámila že recesia príde v prvom kvartáli roku 2023, toto sú ich očakávania, že Fed aj naďalej bude musieť prísne bojovať proti inflácie a celkovo oni očakávajú, že práve SAP 500 market by mohol hitnúť na hodnoty zhruba okolo tých 3000 bodov. Ako som ukazoval sme zatiaľ teda na hodnotách 3900 bodov, čiže oni očakávajú oveľa väčší drop a očakávajú presne ten drop na tých supportových hodnotách, posledných supportových hodnotách, ktoré tu mám ja zobrazené e, celkovo, e, tu počítame tú hodnotu 3000 bodov až 2500 bodov najnižšie e, čiže toto sú celkovo dáta, ktoré už teda o tom rozpráva aj Bank of America. Toto určite vyvolalo väčšiu paniku na markete, hlavne tie dáta, ktoré prišli, jej pozitívne dáta, nepodporujú príliš veľmi sentiment, že Fed prestane navyšovať úrokové sadzby, aspoň v dohľadnej budúcnosti a následne toto všetko, alebo teda tá dáta, inflácia sa naplno preukáže u amerických rodín až niekedy v roku 2023. Čiže tá recesia a už 56% ľudí si myslí, že už Amerika je v recesii. Celkovo to vidno aj na dátach. Hej, dostali sme tu pozitívne dáta ohľadom zamestnanosti, ale stále viac a viac Američanov si musí nájsť druhú prácu na to, aby pokryli tú vysokú infláciu, ktorá je v krajine. Čiže toto je zatiaľ teda fakt, ktorý nám ukazuje to, že zatiaľ teda ten labor market sa úplne ešte nepoložil, ale stále sú tu proste problémy pre obyčajných ľudí, ktorí si budú musieť vďaka tomu, že tá inflácia v Amerike je stále veľmi vysoká. To nie je tak, že oni teraz začnú, alebo teda Fed začína, alebo rozmýšľa, alebo ešte zatiaľ ne, neznižili úrokové sadzby, začne možno s pomalším tempom navyšovať úrokové sadzby, že tým pádom inflácia je už prakticky vyriešená. Nie, stále sú na extrémne vysokých číslach. A čím dlhšie, to je jedno, že či v Amerike, či sa bavíme o Amerike alebo o Európe, čím dlhšie bude takáto obrovská inflácia alebo Vysoká inflácia v tej danej krajine je tým väčší problém do budúcna pre tú danú konkrétnu krajinu. V Amerike už aspoň majú nejaké 4 mesiace v rade za sebou, že tá inflácia aspoň trošička sa spomalila, alebo teda dostala sa do úplného spomalenia, kdežto v Európe ešte ani takéto náznaky nemáme. Čiže Európa na tom bude ešte horšie, keď Amerika už možno bude s tým najhorším časom za, za sebou, alebo teda mať ho celkovo za sebou. Čiže očakávania Bank of America sú, že práve S&P 500 market môže ísť až niečo k tým 3000 bodom. Celkovo viacero analytikov práve o tom popisujú úrokové sádzby aj naďalej porastú v roku 2023. Čiže to je presne to, že možno strašne veľa investorov práve minulý týždeň si vyložilo zle tie dané správy, o ktorých rozprával Fed. Lebo Fed, každý na to veľmi pozitívne zareagoval, ale bolo to vidno aj na výstrele S&P 500 market, ktorý prakticky išiel útočiť na rezistenciu po tej rozprave alebo po tej konferencii, nie konferenci, ale potom zasadnutí, čo mal Jerome Powell, tak on sa vyjadril, že môžeme možno niekedy v budúcnosti začať rozmýšľať nad miernejším zvyšovaním úrokových sadzieb a možno to už spravíme aj v decembri. To neznamená, že to je pozitívna správa. Táto správa nemala vyťahnuť market, lebo ešte nespravili vôbec žiadny pivot. A robil som video na ten daný pivot. Ak Fed znamená pivot, my očakávame, alebo celkovo sa očakáva, že zažijeme ešte jeden signifikantný drop na SAP 500 market a keďže tu máme obrovskú naviazanosť Bitcoinu a SAP 500 marketu, môžeme očakávať aj naďalej prepad alebo takisto, hej, ako náhle prepadne SAP 500 market, môžeme očakávať aj prepad Bitcoinu. Čiže s infláciou ešte bude Fed určite bojovať celý rok 2023. Neočakáva sa, že tam nejako príliš veľmi pivotnú. Ešte nevyriešili fakt, že všetky problémy, ktoré prichádzajú okolo inflácie, zatiaľ tu majú zopár pozitívnych dáň ale tá inflácia stále ešte nie je na nízkych hodnotách. Čiže oni musia ísť prakticky z mesiaca na mesiac. Čo sa týka navyšovania úrokových sadzieb, to by malo prerásť tie hodnoty 3,75% až, alebo teda 3,75% až 4% alebo 375 bazických bodov až 400 bazických bodov na tento daný rok, čo, je najvyš, čo sú najvyššie úrokové sadzby od roku 2008, kedy sme tu mali obrovskú recesiu, alebo teda veľkú recesiu a veľkú krízu ktorá bola spustená práve Housing Marketom a prepákovaním tohto marketu. Určite si pozrite Big Short, tam to vysvetľujú oveľa lepšie. SAP 500 Market ešte padne 20% od terajšej sumy a celkovo hej, nikdy, alebo teda tu na analytici presne z Bank of America rozprávajú o tom, že proste Market sa ešte nikdy nedostal z recesie, alebo teda market, SAP 500 Market si ešte nikdy nenašiel svoje dno pred začatím recesie. Keďže o recesii sa ešte len začína rozprávať, stále viac a viac analytiku na to, že ešte labor market ostáva príliš veľmi silný, tým pádom úrokové sazby by mali byť dvíhané aj naďalej a tým pádom ten dopad na obyčajných ľudí bude oveľa tvrdší a následne začne sa dostávať recesia aj do obyčajných domácností a hlavne teda do spoločnosti. Hej, spoločnosti takisto ešte nezažili plnú silu práve tých inflačných čísel, ktoré majú v Amerike, čiže tie sú niečo okolo tých hodnot 7,7%, celkovo dlhodobo to bolo okolo tých 9 až 8%. Hej, čiže ono, táto inflácia sa ukáže na plný švunk až v roku 2023 a práve preto očakávajú analytici oveľa väčší prepad tohto daného marketu. Úplne vynikajúce. A celkovo hej, to, to isté rozpráva aj Európa. Čiže európsky ekonomický komisionár um, Paulo Gentiloni, tak ten rozpráva o tom, že recesia v Európe nastane už túto zimu, že budeme pociťovať plné známky alebo plné náznaky recesie. Ako náhle sa dostaneme do recesie, čo si myslím, že už sme tam dávnejšie a takisto aj Európa, e, tak my z nej nevidíme z mesiaca na mesiac. Hej. Čiže e, na tým treba rozmýšľať celkovo e, tak, ako som na začiatku roka, chodte na niekedy na januárové videá a tam som rozprával, že rok 2022 nebude pozitívny pre Bitcoin a pre kryptomeny a že to vyzerá tak, že by to mal byť ten najhorší rok, ktorý sme tu mali, tak dúfam, že v tom mám pravdu. Alebo že som v tom mal pravdu, že rok 2022 bude najhorším rokom, aký sme tu kedy mali a že 2023 bude už len taký ten dozvuk toho, toho šialenstva, ktorý sme tu zaznamenali hlavne teda v kryptomarkete. Dúfam, že sa v tom mýlim, alebo teda dúfam, že som mal v tom pravdu tak, a že, a že sa proste nepomýlim v tom, že proste 2022 nebude až taký hrozný ako 2023. Čiže od toho roku 2023 nemôžeme očakávať takisto príliš veľa, čiže treba si byť ešte na, pozori, na pozore. Čo je obrovským problémom je práve to, že FECI uvedomuje, že ten housing market je práve v nejakej bubline a viacero dát poukazuje na to a Jerome Powell o tom aj roz správal, že povedal, že housing market is in a bubble alebo teda v bubline, čiže Powell očakáva, že ten market proste začne vyklesávať stále viac a viac. Tu na je zo pár dát a indexov toho, že viaceré, viaceré ceny za domy a za nehnuteľnosti začínajú v Amerike pomaličky vyklesávať a tým pádom sa tam stráca ten hype, ktorý tam bol. Ako viete, toto bude spôsobovať obrovské problémy pre Wall Street a Precio? Je to hlavne skres toho, že každá najväčšia kríza, ktorá sa stala, bola začatá, alebo bola, hej, nie každá, alebo teda minimálne teda v roku 2000, a v 2008 bola každá jedna kríza a recesia začatá práve bublinou nehnuteľností. Čiže nehnuteľnosti sa zastavil sa ten progres, zastavil sa rást, ľudia prestali kupovať nehnuteľnosti, začali sa, hej, neboli až také záujmy o hypotéky, následne tá bublina začala uh, splask, splask, hej, splaskla, viacero spoločnosti ohlasilo bankrot skrz toho, že malo kopec nehnuteľností, ktoré nedokázali sp, uh, splácať svoje pohľadavky skrz toho, že nevedeli predávať tie svoje nehnuteľnosti, ktoré mali. Čiže tá celá bublina uh, vyzerá to tak, že začína praskať a toto spôsobuje obrovský stres, obrovskú paniku práve na SAP 500 markete a možno práve kvôli tomu to vidíme takéto obrovské odmietnutia a vyklasanie. Vynikajúci článok uh, napísali na Charles Schwab, stránke alebo teda platforme, kde viete nájsť tento daný článok US Outlook, ako to tam vyzerá v Amerike. How many more times bude navyšovať Fed, alebo koľkokrát sa to ešte stane. Čiže popisujú tú celkovú situáciu, ktorá je v Amerike. Myslím si, že neskutočne dobrý článok, ktorý poukazuje na tom, že ako skončíme tento daný rok, buď to teda bude tých 4, alebo teda 425 bazických bodov až 450 bazických bodov, alebo keby navyšovali o 70 75 bazických bodov, 4 tisíc, 4, 450 bazických bodov alebo 475 bazických bodov. Čiže tie očakávania, ktoré mal FED na začiatku roka, sú, my sme už úplne prešli cez tú danú hranicu a teraz je otázne, že kde sa zastavia tieto dané čísla pre tento rok. Navyšovanie bude aj naďalej pokračovať, čo sa týka čo sa týka navýšovania úrokových sadzieb. Čiže tu nás sú zo pár vynikajúcich dát porovnávania inflácie s predchádzajúcimi marketmi, alebo teda čo sa stalo v roku 1970, aký bolo rok 2008. Čiže je tu strašne veľa prirovnaní, porovnaní, veľa, strašne veľa dát, od ktorých nechc, ne, že nechcem informovať, ale toto budem zdieľať na svojom Twitteri, kedy si to všetci môžete prečítať. A prakticky v tomto článku len vystihujú práve to, že Fed nemá inú možnosť len naďalej navyšovať úrokové sazby, keďže zatiaľ teda tú infláciu nepoložil na tie čísla, ktoré chce a Fed presne vie o tom, že proste oni musia dať čím rýchlejšie tú infláciu smerom dole, ale musia byť ešte opatrní, aby to nebolo príliš veľmi rýchlo, aby sa niečo nepokazilo. Už aj začínajú stále viac a viac o tom rozprávať, že niečo sa poserie a my musíme z toho vyviesť tak, aby sme mali nejaký ten soft landing. Ten soft landing začínajú od toho pomaličky upúšťať a, a majú taký ten žargon a hlavne ten, ktorá teda, um, uh, Jerome Powell rozpráva o tom, že dúfajme, predtým to nerozprával, predtým uh, hej, niekedy ešte v auguste, v oktobri proste rozprával, že uh, všetko máme nastavené tak, aby proste sme infláciu dostali na tie očakávané 2% a aby sme zažili soft landing. My zažijeme ten soft landing. Teraz zrazu ten narratív sa posunul do toho, že áno, stále je tu tá možnosť. Čiže už nie je to tak, že očakávame ten soft landing, ale je tu ešte stále tá možnosť. Čiže prakticky tým vyjadrením poukázal to, že tá možnosť je menej a menej a menej a menej pravdepodobná a preto sa očakáva, alebo teda viaceré analytici špekulujú, že oni majú predsa len trošička viac dát ako my, že ten market sa niekde začne niekde začne poriadne trieť, poriadne praskať, objavia sa tam trhliny a všetko to spustí proste e, takéto domino, ktoré začne padať a práve e, začína ten práve housing market, alebo teda e, hej, znehnute, market s nehnuteľnosťami. Ten robí najväčší problém a viacero analytikov poukazuje práve na rok 2002, e, 2000 a rok 2008, kedy všetky tieto dané krízy e, začali alebo teda spustili sa práve housing marketom, alebo teda e, marketom nehnuteľnosti. Tu nám máme takisto aj veci okolo recesie, kedy viaceré indikátory a dáta nám ukazujú to, že či sme teda v recesie alebo už nie. A jednoznačne si môžete všimnúť práve tento leading indicator, ktorý nám zobrazuje, že sme už v tej danej červenej zóne. Čiže toto nám už signalizuje, že recesia je tu. Hey, inverzia začala a americká ekonomika sa práve dostáva do recesie. Nie, je to šum a fuk ešte také. Nie je to ani hrozné, ako to bolo v roku 1980. Až 1982 a rozprával sa o tom, že táto recesia alebo e, tento daný problém, ktorý tu máme na markete a to, ako vyzerá práve ten market, e, tak by mal byť e, taká istá kríza alebo horšia kríza, ako to bolo v roku 1974. Pozrite sa, kde je 1974, ako vyzeral ten daný market a na aké čísla sme sa dostali. My nie sme ani teraz na tomto danom indikátore, ani na 1% a 1974 e, končilo alebo sa odrážalo nie okolo tých 2%. Takisto tu máme potom ešte zo pár ďalších zaujímavých dát, ktoré nám pokazujú práve tie um, home builder kedy tento indikátor nám poukazuje, alebo teda takisto môžete si všimnúť, že tu na, v roku 2008 až 2009 alebo ku koncu roku 2009 sme boli v tej najhlbšej, alebo teda konkrétne Amerika, u nás to prišlo trošička neskôr, konkrétne Amerika bola v tých najhlbších číslach, čo sa týka recesie, alebo teda nejakej krízy, to isté sme mali v roku 2000 až 2002 takisto hlboká kríza 1900 až 1991 hlboká kríza a je tu jedna vec, ktorá sa tu stále opakuje, a to je, že nezamestnanosť začala rásť. A následne aj tento housing Market index od Wells Farga začala rást. Housing Market um, uh, Wells Fargo Housing Market index je na is going to the moon a takisto sa začínajú uh, otáčať práve aj unemployment rate. Čiže tá nezamestnanosť sa začína zdvíhať práve v Amerike a toto je prakticky taký ten uh, hlavný indikátor, prvý hlavný indikátor, ktorý nám ukazuje, že ten market začína mať nejaké tie... Uh, um, praskliny, hej, cracks, praskliny v celej tej škrupinke a tá bublinka nám môže pomaličky a postupne sfúkovať. Čiže ja vám tento článok hodím práve teraz do, na, na Twitter, čiže keď chcete, nájdete ho na mojom Twitteri, myslím si, že je úplne vynikajúce dáta a vynikajúci článok, na ktorý sa oplatí si ho prečítať. Nie je to vôbec dlhý článok a ešte jedna vec, ktorú som chcel, nie je to vôbec dlhý článok, myslím si, že jednoznačne sa to oplatí si pozrieť a ešte jednu vec pre vás, všetkých, ktorí tradujete nie len kryptomeny a zaujímate sa celkovo nie len o kryptomeny, ale napríklad aj tradičný market. Určite využijte StockTwits. Je to prakticky stránka, ktorá je čisto a čisto pre investorov, kde tu nájdete prakticky každú jednu spoločnosť aj krypto spoločnosti. Nájdete tu prakticky aj earnings call, čiže earnings call prakticky znamená to, že aké ukazujú svojim investorom, že ak ako sa im darilo za, za ten predposledný kvartál a tu nám máte kompletný kalendár toho, že ktoré spoločnosti kedy budú oznamovať, aké sú očakávania a že či to bude pred ukončením zvončeka alebo, alebo teda Bell hej, čiže či to bude pred zatvorením alebo pred otvorením, alebo počas otvorenia tohto daného marketu, hej, čiže veľmi, ale že veľmi zaujímavá stránka, veľmi dobrá stránka, nájdete tu každý jeden coin, napríklad coin to je Mmm. Coin market, Coinbase Global Incorporated, čiže ich akcie a nájdete tu feed, alebo nájdete tu to, ako vyzerá ten daný graf, čo to vlastne je prakticky Coinbase fundamentál, pri akých hodnotách sú kde nejaké supportové hodnoty a následne aj weekly news, čiže nájdete tu kompletne všetky správy, ktoré by vás mohli teda zaujať. Čiže myslím si, že toto sa celkovo o, oplatí. Ako som hovoril, viete tu aj tweetovať, čiže to je skvelá vec myslím si, že vynikajúca stránka minimálne, ak si chcete niečo načítať a hlavne teda, ak investujete aj do tradičného marketu. Ja sa s každou jednou informáciou a s každým môjim know-how delím s vami, čiže dúfam, že aspoň tieto veci, ktoré pre vás robím, alebo to, že prakticky tu ukážem všetko, netajím nič, tak vám jednak môžu pomôcť a minimálne, hej, si zapýtam za to like. Čiže ak môžete, určite odmente toto dané video lajkom. My sa vidíme v ďalšom videu a prajem vám zatiaľ veľmi pekný deň. Čaute.